rovno? Úplne prvýkrát. Máš lezečky? No nemám. No, Nemyslím ako a tieto. párkrát som ich mala. Možno zo štvrtý. No ale odkedy ich má, tak leže inak. Nekorčuluje toľko, jak v teniskách. Aj predtým mi to išlo. Ja si musím očíslo väčšie kúpiť, lebo hentie som s nimi spokojná z toho Decathlonu, ale tak ma tlačia, že mne normálne oči vyliezajú zimne. Ja mám očíslo väčšie. Čo je dobré. Ja mám lebo očíslo 30 väčšie a dávam si tam dvoje ponožky. No, lebo to potom nemám žiadne potešenie z toho lezenia. A ešte mne, jak som začala tieto Alpy nosiť, mne sa tak úplne do nich rozšlapkatila noha, že ešte je to horšie do tých lezečiek napchať. To mi presne hovorila Veronika Štefunová, že keď prejdem na Alpy, že už sa mi tá noha nebude dať ani do normálnej tenisky upratať, že už si budem len tú značku kupovať. Zamávaj.